Keď som skončil s náboženstvom, cítil som obrovskú prázdnotu. Lebo ja som celý život chcel veriť v Boha. Chcel som v Neho veriť. Bože, kde si bol? Vedel si, že ťa hľadám. Cítil som sa opustený. Keď som mal 6 rokov, dostal som malý Kodak Instamatic. A odvtedy fotografovanie milujem. Páčilo sa mi, že ním môžem zachytávať svet okolo seba. Môj otec bol človek, ktorý chcel byť prínosom pre spoločnosť. Maminou najvýraznejšou vlastnosťou bola empatia. Keďže som z takej rodiny, myslel som si, že najlepší spôsob, ako pomáhať ľuďom, je stať sa kňazom. Myslel som si, že sú to tí najlepší ľudia, s najlepšími možnosťami pomáhať. A tak, keď som mal 18 rokov, odišiel som do seminára študovať za kňaza. Odtiaľ som odišiel, nahnevaný, lebo sme tam len mechanicky vykonávali náboženské úkony. Nebola v tom úprimnosť. O niekoľko rokov som šiel praxovať ako psychoterapeut do jedného kláštora v Spojených štátoch. Pomáhal som kňazom, ktorí boli alkoholikmi. Tu sa moje sklamanie z cirkvi ešte prehlbilo. Bolo to miesto, kde cirkev skrývala všetkých kňazov, ktorí mali nejaké problémy. Zdalo sa mi, že všetko, čomu som veril, bola lož. Skúšal som zen buddhizmus. Vyskúšal som tibetský buddhizmus. Prešiel som všetkými možnými cirkvami. Nedalo mi to nič. Vôbec nič. Tak som si povedal, stačilo. V tom čase som býval veľmi podráždený. Všetko ma strašne hnevalo. Mal som pocit, že ľudia ma len využívajú. Všimol som si, že sa to odrazilo aj na mojich fotografiách. Bolo na nich stále menej ľudí a stále viac budov a predmetov. Učil som na vysokej škole psychológiu a robil som tam aj poradcu. Študentov som chcel naučiť, aby používali vlastnú hlavu. Mysleli samostatne a nebrali všetko, čo počujú, automaticky ako pravdu. Jednoducho som neznášal organizácie, ktoré ľuďom klamali. Rád som študoval, a to všetko možné, ale stále mi niečo chýbalo. Keď ma Tom požiadal o štúdium, mal som z toho trochu obavy, lebo to bol veľmi vzdelaný človek. Bol učiteľom na vysokej škole a k tomu ešte psychológ. Takže asi si viete predstaviť, že to bola pre mňa náročná úloha. Mal som veľký notes s otázkami a keď sme si sadli, Joel povedal, počul som, že máte pár otázok. Ja na to, hej, tu ich máte. Ako vaša organizácia rieši sexuálne zneužívanie detí? Ako je financovaná? Kto to kontroluje? Nezametajú sa veci pod koberec? Všimol som si, že na všetko odpovedal z Biblie. Pre mňa to bolo niečo prevratné, lebo to neboli názory nejakej inštitúcie, ani nejakého človeka. Bol to názor Boha. To malo váhu. Štúdium Biblie zmenilo môj život k lepšiemu. Vo všetkom. Páči sa mi, že v zbore sme každý iný. Ale zároveň nás mnoho vecí spája. Teraz je na mojich fotkách viac ľudí. Keď ľudia stratia nádej, stratili všetko. Ale keď študujú Bibliu, dozvedia sa, prečo ľudia trpia a zomierajú. Dozvedia sa, že svet sa Bohu nevymkol spod kontroly. Keď človek získa skutočný osobný vzťah k najvyššiemu vládcovi vesmíru, získa nádej.
To, čo sa teraz učím, mám rád. Venujem sa tomu každý deň. A teraz mám istotu, že to, čo študujem, je pravda.